Dobrý deň, vážené pane, vážení páni, pán prorektor, pán dekan. Ďakujem pekne, že som dostal, alebo že sme dostali možnosť vystúpiť pred takýmto vážnym publikom. Je pre mňa cťou, že stojím na doskách, kde boli ministri, nositelia Nobelových cien. Verím, že po tomto mojom vystúpení na budúci rok sa tiež stanem jedným z kandidátov na udelenie Nobelovej ceny, pokiaľ podporíte moju kandidatúru, ale pre túto chvíľu mám skromnejšie ambície a moje ambície smerujú k tomu, aby som vás ako ľudí, ktorí máte blízko k obchodnej fakulte, aby som vás informoval o istom pohľade obchodníka alebo obchodníkov na podnikateľské prostredie vo vnútornom obchode. Samozrejme tých problémov a problematík je strašne veľa a preto som zvolil istý typ vystúpenia, kde by som vás ľahko previedol pohľadom na vnútorný obchod, možno zo strany, ktorú nepoznáte, možno zo strany, ktorú poznáte. A pokiaľ ju poznáte, buďte prosím trpezliví, ja si budem vážiť to, že ma budete počúvať a že možno niektoré tie informácie, ktoré ešte nepoznáte, budú vám rezonovať a nedáte len na to, čo sa píše v novinách, aký sme zlí, ako okrádame, ako prebaľujeme mäso, a proste ako zarábame, ako chodíme na stretnutie helikoptérami a jedno s druhým a tak ďalej. Však. Takže toľko prosím pekne do úvodu môjho vystúpenia. Pokiaľ ide o vnútorný obchod na Slovensku, máte to tam pekne napísané, možno viete, možno neviete, ale rád to počiarknem, že vnútorný obchod na Slovensku je druhý najväčší zamestnávateľ, má zhruba 250 000 zamestnancov, tržby 17,5 miliardy eur. A čo je dôležité, je podiel obchodu na tvorbe HDP za rok 2013, je to zhruba 21%. Coop Jednota Slovensko, ktorú tu ja mám česť zastupovať, vidíte, že to je hráč na slovenskom trhu už hodne dlho, to nie je omyl. 1869 bolo založené prvé potravné družstvo na Slovensku v Revúcej a potom nasledovali ďalšie a ďalšie potravné družstvá. V roku 1918 bol prvý raz použitý názov Jednota, bolo to v Košiciach, no a potom sa to pretiahlo cez Jednoty ľudové spotrebné družstvá až do dnešného stavu, kedy sa voláme Coop Jednoty, ktoré sú zastrešované jednotou Coop Jednota Slovensko. Sme radi, že sme tu na dlho, sme slovenský subjekt, naši vlastníci je 176 000 občanov Slovenskej republiky, čiže sme čisto slovenský subjekt. Ako vidíte, a je to pravda, sme najväčší predajca potravín na Slovensku a ako z ďalšieho môjho vystúpenia vyplynie, sme hrdí tým, že na našich pultoch sa nachádza viac ako 74% potravín vyrobených na Slovensku. Pokiaľ ide o matematiku, naša skupina prevádzkuje 2225 predajní, počet družstiev podnikajúcich je 26, logistických centier, rozumiete, veľkoobchodov je 9, zamestnancov 13 150, no pravda je 13 500, ale presviečajú ma, že niektorí pracujú na taký alebo onaký úväzok, takže uvádzame 13 150. A čuduj sa svete, počet držiteľov nákupnej karty máme 960 000, čiže zhruba každý 5. Slovák na Slovensku vlastní nákupnú karta Coop Jednota a touto prispieva do našej pokladnice a my prispievame do pokladnice vašej, rodinej. Pre vašu informáciu, za rok 2013 ideme z hľadiska zliav na nákupy na nákupnú kartu vyplatiť zhruba 8 miliónov eur pre tých, ktorí u nás nakupujú, čo nie je málo a sme radi, že máme priaznivcov medzi občanmi Slovenskej republiky. Verím, že, a to nie je reklama, ale verím, že aj vy ste tí, ktorí k nám do našej siete radi chodievate. Vnútorný obchod na Slovensku pred rokom 89 a po roku 89. Veľmi otvorene vám musím povedať, že ani pred rokom 89, ani po roku
ani pred 89., ani po 89. obchod, hoci je druhý najväčší zamestnávateľ, prispieva do HDP viac ako 20%, nie je obľúbený medzi politikmi. Nie sme obľúbení, z nejakého dôvodu nie sme obľúbení. Nevieme, prečo to je. Vzhľadom na to, že pracujem v obchode už 42 rokov, tak poznám situáciu aj predtým, aj potom. No a pokiaľ pred rokom 89 boli problémy v zásobovaní obyvateľstva základnými druhmi tovarov, nielen potravín, ale aj spotrebného tovaru, tak keď sa hľadal viník, tak ten viník sa našiel v obchode. Tí, čo ste skôr narodení, tak možno si pamätáte, alebo možno si spomeniete, a bude dobre, keď si spomeniete, napríklad, keď neboli mandarínky, alebo toaletný papier, alebo keď sa na auta muselo čakať, alebo ja neviem proste, čo nebolo, tak vtedy všemocní poukázali, to tí obchodníci. My pred rokom 89 sme boli nie obchodníci, ale sme boli distribútormi. Po roku 1989, kedy sa situácia v zásobovaní obyvateľstva zmenila, dneska nemáte problém si kúpiť také alebo onaké mäso, nemáte problém si kúpiť morské ovocie, nemáte problém si kúpiť čierne pančucháče, o toaletnom papieri už ani nehovorím, tak dneska, čuduj sa na svete, politická moc vidí v nás škodcu v tom, že nefunguje slovenské poľnohospodárstvo a potravinárska výroba. Neprišiel som sem vyplakávať, ale prišiel som vás okrem iného v rámci podnikateľskej sféry na Slovensku informovať o tom, že v konečnom dôsledku sú obchodníci na príčine toho, že slovenské poľnohospodárstvo a slovenská potravinárska výroba nemá takú úroveň, ako by sme chceli, alebo ako by sme si všetci želali. Treba povedať aj toľko, že nie sme svätí. Obchodníci nie sú svätí. Využívame všetky možné a dovolené alebo zákonu nepriečiace sa podmienky k tomu, aby sme mohli podnikať. Konkurencia, ako neskôr uvidíte, na Slovensku vo vnútornom obchode je veľmi ťažká. A to isté aj v poľnohospodárstve. Poľnohospodári, žiaľ Bohu, nezareagovali na vývoj po roku 1990. Potom sa k tomu pridala istá nevšímavosť politických garnitúr, nie jednej jedinej, ale postupne sa pridala nevšímavosť politických agentúr k poľnohospodárstvu a potravinárskej výrobe. A žiaľ Bohu, situácia dospela tak, že dneska sa nedarí našim kolegom v poľnohospodárstve a potravinárstve. No a čuduj sa svete, však to koniec koncom za chvíľku uvidíte, kto nesie na tom hlavnú vinu? Obchodníci. Však my môžeme za to, však a tak ďalej, a tak ďalej. A pritom chcem povedať, vážené pani, vážení páni, že kvalita potravín vyrábaných na Slovensku je veľmi dobrá. Na Slovensku sa vyrábajú dobré potraviny, kvalitné potraviny. Nie je pravda, že keď vedľa seba položíte šunku z Rakúska a zo Slovenska, hovorím o šunke, nie náhradách, že tam je nejaký rozdiel. Na Slovensku skutočne sa robia dobré potraviny, len žiaľ Bohu, kapacita, pokiaľ ide o objem a sortiment, nie je taká, ako by Slovensko potrebovalo. Podnikateľské prostredie na Slovensku všeobecne sa nevymýka rámcu V4. My s pánom generálnym riaditeľom Kičinom troška si vymiename názory na túto skutočnosť, ale v skutočnosti sa nedomnievame, vážení páni obchodníci, sa nedomnievame, že by podnikateľské prostredie na Slovensku bolo inakšie, ako dajme tomu Maďarsku, alebo Poľsku, Česku, alebo niekde inde. Všade si vládna moc upravuje podmienky podnikania tak, aby to vyhovalo ich predstavám, a niekedy tie predstavy sú zhodné s podnikateľmi, niekedy nie sú. Nevymožiteľnosť práva. To napríklad vo Švajčiarsku nefunguje, ale v Česku a Maďarsku to fičí jedna radosť. Prístup k štátnej pomoci, to všetko V4 má. Rovnosť pred zákonom, po slovensky povedané, všetci by sme mali mať rovnosť pred zákonom, ale niektorí sú rovní, niektorí sú rovnejší. Zákonník práce, kolektívne zmluvy vyššieho stupňa tým, že majú platiť aj na tých, ktorí s tým nič nemajú. V roku 2014 zavedenie nejakej tzv. Preddávkovej dane. Toto sú úskalia, ktoré znášajú všetci podnikatelia na Slovensku, či sú väčší alebo menší. A v podstate musíme s tým žiť a sa s tým vyrovnať. No musíme. Musíme v úvodzovkách. My nechceme, aby
náš súd, pokiaľ ide o naše peniaze, trval 5 rokov. Tak to my vôbec nechceme. A tak ďalej, ale proste je to tak a učíme sa s tým žiť, aj keď s tým nesúhlasíme. Podnikateľské prostredie vo vnútornom obchode je definované týmito troma skupinami: konkurencia, podiel slovenských výrobkov na pultoch a legislatíva. Ako som vám už predznamenal, konkurencia na trhu vo vnútornom obchode je obrovská. Vy ako ľudia, ktorí máte blízko k obchodnej fakulte, neviem, ako vás mám pomenovať lepšie, tak som si vybral toto oslovenie. Viete, že po roku 1994, keď na Slovensko prišla prvý zahraničný obchodný reťazec, a to bola spoločnosť Billa, tak odtedy sa tu dostalo viacej zahraničných obchodných reťazcov. My sme sa v roku 1999 po vzoru Francúzska, Nemecka a Španielska pokúsili ovplyvniť vtedajšiu vládnu moc, aby prijala úpravu o výstave a rozmiestňovaní obchodnej siete. Žiaľ Bohu, neboli sme úspešní a dneska sa nám stáva, že vedľa seba stoja 3 obchodné domy a všetci z nich žijú. Možno to tá naša myšlienka bola scestná, ale aspoň sme sa pokúsili. Takže dneska na trhu pôsobí viacero firiem, ktoré majú čo povedať. Tie, ktoré sú v tomto zozname, počnúť Teskom a končiac Aholdom, tak tie kryjú maloobchodný obrad zhruba na 80%. Zhruba na 80% a potom tí ostatní sú strední a menší obchodníci. Viac k tomu nemám čo povedať, ale môžem povedať len toľko, že konkurencia je mimoriadne tvrdá, ale možno vás to, pán dekan, neviem, či ste to učili na obchodnej fakulte, ale ani to nie je dohoda medzi týmito hráčmi na trhu, ale v podstate, pokiaľ ide o ceny, tak my sa spravujeme pravidlom 30-30-40, 30% výrobkov drahších, 30 lacnejších a 40 na jednej úrovni, pričom si vyberáme sortiment, kde by sme mohli takto sa spolu na trhu udržať. Ešte chcem povedať k tomu Aholdu, ktorý je pod číslom 10, tak máme informácie, že to kúpila spoločnosť Terno Slovensko, túto spoločnosť, a že v priebehu nejakých 2-3 mesiacov, 4 už nebudeme mať na Slovensku, teda nie Ahold, ale Hypermarket, Hypernovu a Albert, ale bude to pod názvom Terno, možno pod nejakým iným názvom. Podiel slovenských výrobkov na pultoch. Ja som vám spomínal, že vládne garnitúry nevedia mnohokrát prísť obchodníkom na slovo, na meno a proste tvrdia, že nepredávame dostatok a dosť slovenských výrobkov. Na jednej strane je to pravda, na druhej strane musím povedať to, že kapacita slovenskej potravinárskej výroby nestačí pokryť v objeme a v sortimente potreby slovenského trhu. Vyberiem si len malý príklad, ktorému všetci budeme rozumieť a ktorý je jednoduchý. Slovensko potrebuje v malom obchode zhruba 45 000 tón syrov. Na Slovensku sa vyrobí zhruba 30 000 tón syrov, ale nie v sortimente, iba v objeme. Tak čo máme robiť? Tak keď Slováci chcú jesť syry, tak ich musíme doviesť. Tak? No a tým pádom tu nastávajú tieto problémy. Samozrejme, tie problémy sú hĺbšie a tak ďalej. Vymyslel pán poslanec Matovič, že dosiahne sa väčší záujem obchodníkov, zákazníkov vtedy, keď bude nejakou matematikou stanovený počet slovenských výrobkov na pultoch, slovenských reťazcov, a toto bude visieť na dverách a každý zákazník, ktorý príde do obchodu, tak sa pozrie, aha, tu je toto, však sem ja chodiť nebudem, lebo tu na slovenské výrobky nepredávajú. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky spracovalo manuál v prvom rade, no a objavil sa taký zoznam, ako tu vidíte. Z tých prvých 10, ktorí sú tam, sú iba dvaja obchodníci, ostatné sú výrobcovia a mali tam podnikové predajne, preto napríklad levické mliekárne predávajú 100% slovenských výrobkov, lebo majú 2 predajne a tam predávajú svoje výrobky. Keď na to chlapci z ministerstva pôdohospodárstva prišli, tak vymysleli inú matematiku a tá matematika už vyzerá inak, odtiaľ sú preč.
preč sú výrobcovia a zostali tam už iba obchodníci. Ja som náročky nedal tú novú tabuľku, aby ste videli, že akým spôsobom majú istí naši predstavitelia pohľad na to, ako zlepšiť podiel slovenských výrobkov na pultoch obchodov na Slovensku. Ešte chcem vám povedať toľko, že my sme to urobili. Všetci obchodníci vyvesili na svoje obchody túto tabuľku, no ale museli sme si dávať pozor, pretože keď tá tabuľka z dvier alebo odniekaďaľ spadla, tak prišla kontrola zo Sojky alebo z veteríny alebo odkiaľ si a povedala, vy to tam nemáte, tak nech sa páči pokuta 10 000 eur. Ďakujem pekne. Však potešili sme sa, 10 000 eur nie je maličkosť a tak proste si dávame na to pozor. Situácia je teraz taká, podľa novej matematiky, keď už vypadli títo hráči, že pokiaľ podiel slovenských výrobkov na pultoch z prvých 25 organizácií je 23 organizácií Coop Jednota a žiaľ Bohu naši kolegovia, ktorí tu vidíte na tejto tabuľke, tak toto je podiel, ktorý dosahujú naši zahraniční kolegovia. To číslo sa nám nepáči, pretože si myslíme, že predaj slovenských výrobkov, ktoré, ako som spomenul, majú svoju kvalitu a sú dobré, by mali byť širšie, ale to je vec tých, ktorí sú tu napísaní. Rozhodne si myslíme, že ten podiel by mal byť vyšší. My ministrovi Jahnátkovi hovoríme, že u nás nikdy nebude 80%, aby som to dal preč, aby som vás nedrážil, nebude 80%, ako je, dajme tomu, hovoria v Maďarsku, pretože u nás jednak sú problémy s kapacitou výroby, jednak je skutočnosť, že nie sme sebestační s istými druhmi potravinárskych výrobkov. Navyše tu platí český syndróm, kedy my české pivo považujeme stále za československé pivo. Čiže taká matematika tu je. Podľa nášho názoru je dosiahnuteľná matematika, pokiaľ ide o všetkých, aj tých prvých, aj tých druhých, je zhruba 50-60%. Vtedy budeme spokojní. Pokiaľ ide o Coop Jednotu Slovensko, my máme priemer 74% ako tradičná a klasická slovenská firma, ktorá si váži svojich dodávateľov na Slovensku. Poďme na legislatívu. Legislatíva, nebudem teda hovoriť o tom, čo predpokladám, že pán Kičina bude hovoriť o všeobecnej problematike, nevymožiteľnosť práva a jedno s druhým, ale budem hovoriť o tom, čo sa týka nás, aby ste videli, ako nám žičí politická garnitúra, ale netýka sa to len premiéra Fica, predtým premiérky Radičovej, predtým premiéra Dzurindu a tak ďalej. Proste celá politická garnitúra naprieč nám nežičí a dáva nám polena pod nohy tam, kde to nie je treba. Kde to vôbec nie je treba. Ako som už spomenul, nepraje legislatíva obchodníkom, toto sa netýka len konštatovania politickej garnitúry. Štát prenáša vo viacerých prípadoch svoju neschopnosť riešiť isté ekonomické situácie na obchodníkov, čo považujeme za mimoriadne veľké zverstvo a nie je to dobré. Koniec koncom uvidíte za chvíľku sami. Zákon o potravinách. Vybral som 3 príklady. 3 príklady, aby som vás oslovil, aby ste videli, že ako ide. Aký je život v obchode. To sú len vybrané príklady, tých príkladov je o mnoho viacej. Takzvaná jogurtová pokuta. Keď príde kontrola do predajne a nájde jeden jogurt po dobe spotreby, deň, 2, 3, po dobe spotreby, dostane obchodník pokutu 1000 eur. Keď ju druhý raz nájde, tak dostane 2000 eur. To sme vybojovali po 1 roku ťažkých bojov. A keď ten jogurt nájde tretí raz, tak je tam minimálna pokuta 1 000 000 eur. To sú peniaze, ktoré možno tu niekto nosí vo vačku, ja určite nie, ale sú to strašné peniaze. To sú strašné peniaze. To si ja neviem predstaviť, ale pozor, to sa netýka nielen Teska alebo Coopu, to sa týka aj malých a stredných obchodníkov. To deti to nemôžu zaplatiť. A teraz vám poviem takúto vec. Nie je to dobré, keď sa nájde ten 1 alebo 2 alebo 3 jogurty po dobe spotreby. Ale nepoznám mamu, ktorá by tento jogurt svojmu dieťaťu nedala. Nepoznám takú mamu. Však? Keď v nemocnici zomre pacient z viny nemocnice, tak tá pokuta je 10 000 eur.
Všimnite si, smrť pacienta v nemocnici a jeden jogurt, 1 000 000 eur. Možno ste to zachytili, ja som to nezachytil, ale pekne mi to dobrodinci položili na stôl. V okrese Poprad sa stala taká záležitosť asi pred 2-3 týždňami, že bola kontaminovaná rieka Poprad. Bude trvať 5 rokov, kým sa tá klíma tam dostane do situácie také, aká by mala byť. To už nehovorím o tom, že to môže mať vplyv na spodné vody a to by bolo niečo hrozné. Tipnite si, vážené páni, vážení páni, aká pokuta tam je. Nemusíte dlho rozmýšľať, je tam pokuta maximum 166 000 eur, čo tiež nie je malý peniaz. Ale porovnajte si jeden jogurt a porovnajte si kontaminované smrť a tak ďalej a tak ďalej. Je to hrôza. Je to hrôza. Ja vás prosím, tých, ktorí máte možnosť o týchto veciach uvažovať, že aby ste sa zamysleli. A hovorím, to nie je jeden jediný príklad. Pôjdeme ďalej. Zákon o obaloch. To je to, čo som povedal, že štát prenáša na obchodníkov niečo, čo nie je dobre. S prepáčením, kolegyňa v modrom, s červenom, nie som daltonista, farby ešte vidím dobre, niečo dobre neurobí, tak? A štát bude trestať jej kolegu za to, že ona to dobre neurobila. Však? To nie je možné. V tomto prípade je povinné osoby, to sú dodavatelia a výrobcovia a dovozcovia, sa musia registrovať na registratúre, ktorú vedie Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky. Keď sa nezaregistrujú, tak potom za tie povinnosti, ktoré sú oni povinní splniť, bere zodpovednosť za obchod. No, je to, málo vám o tom budem hovoriť, ale je to strašná agenda. Strašná agenda, ktorá vôbec obchodníkom neprislúcha. No ale takéto niečo tu sa udialo a my samozrejme našli sme riešenie. S tými, ktorí nie sú registrovaní, tak nespolupracujeme, vyťahujeme ich z obchodných zmluv. Bolo to mnoho slovenských firiem, ale takéto niečo proste existuje. To som si nevymyslel, to proste tak je. Také je podnikateľské prostredie, ktoré žičí nám, obchodníkom. No a posledný príklad, verím, že sa to, pán dekan, toto budú učiť na škole, verím, že sa to budú učiť, však. Zákon o neprimeraných podmienkach, to je zákon, ktorý tu na množstvo vlád po roku 2003 sa snaží uplatňovať na obchodníkov, aby sa podarilo zvýšiť podiel slovenských potravín vyrábených na Slovensku na našich pultoch a vymysleli takýto zákon, ktorý má množstvo nezmyselností, ale pre to, aby ste boli lepšie zorientovaní, tak som vyťahol jedno také ustanovenie. Všimnite si, prosím vás pekne, odstavec 4, písmeno V, tomu písmenu dvojitému V predchádza celá abeceda, čiže tam je toľko vecí, toľko povinností a zákazov, že to proste nie je jednoduché. Ale toto po slovensky povedané keď Coop Jednota nakupuje mlieko v Rajo a v levických mliekarniach, tak podľa tohto zákona my musíme to mlieko zakupovať od každého rovnako. A pokiaľ to nenakupujeme, za rovnakých podmienok. A pokiaľ to nenakupujeme, tak potom príde tá pokuta, v tomto prípade je to tuším 500 000 eur. Tak? Je to vôbec možné? Je to obchod? Prečo tu nás sedí s nami generálny riaditeľ sekcie obchodu na Coop Jednota Slovensko a pokiaľ by on nezvládol nákup podľa toho, ako si to prajú spotrebné družstva a my obchodníci, tak by asi dlho na tej stoličke neobsedel. Predsa my nemôže byť stanovená povinnosť, aby sme od Raja kupovali mlieko za 90 centov a to isté od levických mliekární a to isté od iných mliekárov a tak ďalej a tak ďalej. To proste to nejde. A potom hľadáme spôsoby, ako by sme nemôžem povedať slovo obišli, ale aby sme sa s tým vysporiadali. Aby sme sa s týmto problémom vysporiadali. Čiže, vážení páni, keďže môj čas je vymezený a ďalej asi by som už ťažko mohol v rámci toho času hovoriť, už som si všimol, že pán prodekan ma ide
ukončiť. To vypnete mikrofón? Nie. Nie? Ďakujem Nie pekne. sme takí ostrí ako naša vláda. Prosím? Nie sme takí ostrí ako naša vláda na vás. Možno by ste mali byť, však? No, ale nie na obchodníkov. Ďakujem pekne. Na záver to sú naši konkurenti z výroby. Na záver chcem povedať, vážené páni, vážení páni, vážený pán prorektor, vážený pán dekan, že neprišiel som sem robiť reklamu obchodu. Nemám taký úmysel. Prišiel som sem vás pravdivo informovať o pohľade obchodníkov na istú časť podnikateľského prostredia, ktorá na Slovensku pre obchodníkov platí, s ktorou sa musíme každodenne nejako vysporiadovať, musíme bojovať a proste s ňou bojujeme. Ja robím v obchode, ako som vám spomenul, zhruba 42 rokov, 43. rok ťahám, ani taký nevyzerám, starý však, ale už to proste nejako dotiahnem. No a som rád, že pracujem v obchode. Je to dobrá práca, dobré zamestnanie. Želám vám, študentom teda, aby pokiaľ skončíte školu úspešne, aby ste nás navštívili a aby ste pracovali v radoch Coop Jednota, prípadne u iných obchodníkov. Je to pekná a dobrá robota, napriek tomu, že máme takéto problémy. Vážené páni, vážení páni, ďakujem pekne za pozornosť. Ja ďakujem veľmi pekne pánovi Martinovi Katriakovi, ktorý je naozaj fundovaný speaker a ja verím, že v budúcnosti, keď bude obchodná fakulta organizovať akékoľvek podujatie, tak príjme naše pozvanie. Ďalej by som poprosil pani Liviu Naništovú, ktorá si pre vás pripravila prezentáciu na tému vývoj, súčasný stav a perspektívy malého stredného podnikania na Slovensku. Nech sa páči.